Vítajte u dnešného videa. Dneska som si dal challenge, že keď havarujem, akože s autom, tak musím ukončiť toto video. OK, mám nové auto, Teslu, takúto tú bielu. OK, takže ideme na to. Vezmeme si, ja neviem, takúto auto. Keď havarujeme, je koniec videa. Nezabudni dať like a odber. OK. Budem sa snažiť nehavarovať, nebudem to len tak robiť, že ja chcem ukončiť video, jej. Ja pre vás rád natáčam. OK. Musíme sa dostať sem. Nechcem havarovať. On ma predbehne. Ja som myslel na vás, auta. Je mi to jedno, že ma predbehne. Pomoc. Akože zase nemusím tiež jediť ako začiatočný, budem jazdiť rýchlo, len sa budem snažiť nehavarovať. Dúfam, že nehavarujem. Havarujem. Musíme prejsť. Proste, keď jazdím rýchlo, tak nehavarujem občas, ale tak ja sa bojím, že havarujem. Pretekám s poličom. Ja mu utečím. Opa. No, sem. Pretekáme, to dáme. Teraz sme vyhrali. Musíme sem. Okay, this app actually surprised me. It's called Sakai. You don't just play games here, you create them. Just type "make a shape cutting game" and AI instantly turns it into a playable mini game. No coding, no setup, you can play it right away, share it with your friends, and yeah. Tak za to asi si musím kúpiť auto. Keď chcete. Lenže ja som si chcel šetriť na niečo, ale tak... A auto. Toto... tak na to nemám. Nejde sa kúpiť. Ja neviem, aké by som mohol. Aj za kľúče sa dá kúpiť. Ale tak to je jedno. Tak havaroval som. Nechcel som, ja som to neurobil na schvál, keby ste mysleli si. Dobre, tak keby ste chceli viacej videí o Racing Car 2021 alebo niečo iné, tak napíšte do komentáru a dajte like a odber. Čaute.